Pozrite sa, ako v krásnom prostredí BMW sme. Aktuálne sme na Slovensku, v jednom areáli, kde si zákazníci alebo novinári môžu vyskúšať rôzne modely. To je dôležité auto, ktoré vám teraz ukážem z takej technologickej stránky. Je to nová X2, v podstate v tej najvyššej motorizácii, čo sa týka klasického spaľovacieho motora, 300 koní v tejto krásnej konfigurácii. Toto je v podstate najvyššia možná voliteľná výbava v M-kovom športovom balíku, kde máte takýto volant s týmto prešívaním. Strašne sa mi páči kvalita toho interiéru, alcantarové prvky. Tuto je jedne taký tvrdší plast, všetko je mekčené, pekné a normálne nič tu nevrzga, čo je veľké plus. Čo je pre mňa mínus, aby som hneď začal, krásna panoráma, ktorá sa nedá otvárať. Tieto cup holdery, ktoré sú také, že vám tu trošku akože skáče voda.